Vítajte na hlavu ďalšieho videjka a dnes ideme do strašidelného domu a som tu ja. Marek. To je ten blok. A ideme na to. Tam je pustil. Hej, vy tu ľudia vypáli. Nevadí, hej, kámo. Ja tam nejdem. Odpadkový pôž. Jajajaj. Ale nie, normálne. Kámo, ale tam je to za strašidelné. Nie. A ja ale akože... No, zo strúčky. To bolo pre psa. Búda. Hej, tam bol zamurovaný. Poďme. Kámo, to je to iné. Vlastne takou ťažkou želeť a toľko, že... Ja tam nejdem. Prečo? No a? Že? Toto bol koniec našej výpravy. Toto som ja zase, toto je Maxo a toto je Marek. A tento tutok srač to vzdal.